známo sa dáva, že rozprávka... Na rozprávočku o červenejka. Ja už som začal. Aj, tak. Na známo sa dáva, Dôležitá správa že rozprávka o červenej čiapočke sa tu, odohráva. na tomto mieste, No to áno, v tomto mieste, no však kde? kde bolo, tam bolo, Za 7 horami 7 dolinami, a 7 riekami 7 inými geografickými útvarmi. stál domček. No menší ako tento. Áno, v jednom lesíku. Teda Áno. pri lese. Na les. Nie v lese. No. Že už sme začali. O to vydali, čo súťaž. Prepáčte, stane sa, ránuje. Nezačali, Ešte si zvonenie. nás rezervou, prosím. Spravedlňujeme sa. Tak ešte raz, už sme, môžeme? Kde bolo, tam bolo? Za 7 horami 7 dolinami. 7 riekami. Už sa skonsoliduj. A s inými geografickými útvarmi. Stál jeden domček. V lese. No, počkaj, tak idem tam ja. Už začíname, už sa prosím, pripravte, upokojte. Ideme na to. Dobre, už by to malo byť Hotovo? Už sa tu nerej hodziak taká kobila. Kde bolo, tam bolo? Za 7 horami 7 dolinami, 7 riekami. riekami a inými geografickými útvarmi. Stál jeden domček V menší lese, ako ten. áno, áno. Bývala v ňom mamka menšia ako vy. Naozaj. Tak, čo máme teraz robiť? Ty si to mal vybavovať. A ty sa mi to... Tvoja starosť je moja starosť, je na teba. Tvoja starosť je skontrolovať jedno. A teda prestaň, kde tvoja starosť to... Vy čo tu robíte? A čo tu tak hulákate po celej dedinke? My sme to chceli len ako... Nič mi nevravte, ja veľmi dobre poznám tú vašu robotu. Našu robotu. No vašu robotu, radšej ste mi mali dceru hľadať. Ale A kto je vaša dcéra? tetka, ale si silí. Tetka, ale... Utekaj, Moje nervy! Celú záhradku mi pokazia. No nič, potom to opravte. No jaký, no toľko roboty a tieto tu ešte obsmrdajú, no ďakujem pekne. Ale teda moja dcéra, čo tá moja dcéra, keď treba robiť, tak tu nie je. Kde je tá jedna červená? Čiapočka! Čiapka! Čapica, no kde si toľko? Pána Beka! Mamuša, tu som. Tu si mala byť. Kde toľko trčíš, čo? Nie. Nič nehovorí, ja viem, kade ty chodíš. Dobre. No tu si mala byť. Od rána mi pevná linka zvoní a babuša sa na teba pýta. Už 365 dní si tam nebola. Joj, no. Nadišiel tvoj čas. Počkaj, mama, a to tam mám ísť sama? No sama. Pešo? A zda ti taxíka pripravím. Ale ja tam sama netrafím. Ja ti takú trafím. A to ten mobil, to Čo? ti ja na čo platím, 5G internet, čo? Naťukaj do Google Maps Lesná 41 a ideš hota. Nech ťa nevidím. Google Maps, Lesná 41. 15 minút pešo? 4 minúty autom? Prosím vás, nemáte náhodou vodiča, že by ste ma hodili k babuši, viete? Máte? Haló! To čo tu má byť za diskúrky s verejnosťou? To čo to tu ich otravuješ? Už si mala byť na ceste, poďme. Ale ja ideš nemám hota. košík. S prázdnymi rukami mám ísť k babuši? No ešte, že ťa mám, No. dieťa moje, ešte, že ťa mám košík pre babušu. 15 minút pešo, ako toto zvládne. Nabalila som samé novinky našej babuši. Ukáž? Nič nevytratiť. Dobre. No. A teraz jedna noha tam, druhá naspäť. Ja idem do Kauflandu, majú múku vakcínu, tak sa vidíme na haluškách večer. Dobre. Poďme, ideš hota. Áno. No, tak ja teda idem pešo. No, tade sa podeje. Tade. No, tak si aspoň trošku zaspievam. Ja som malá čiapočka, čiapočka červená. Čiapočku mi šila mamka, nech ma každý hneď spozná. Či je slnko, či je mráz, každý deň sa usmievam. Aby mi bolo veselšie, tak to si zaspievam. La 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 la, som červená
čiapočka, kto sa spolu so mnou smeje, s tým som veľká kamoška. La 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 la, som červená čiapočka, kto sa spolu so mnou smeje, s tým som veľká kamoška. Ahoj, dáš mi ťah? Ďakujem, ďakujem. A škvárkové pagáče. La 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 la, som červená čiapočka, kto sa spolu so mnou smeje, s tým som veľká kamoška. La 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 la, som červená čiapočka, kto sa spolu so mnou smeje, s tým som veľká kamoška. Jaj, to je teplo. Už ma aj nohy boli a toľko kráčam, no trošku si asi oddychnem. Jaj. Cítite to aj vy? Snad som len nešliapla do... Dobre. No dobre, tak rovno ako prídem k babuši, tak hodím šípku do bazéna, lebo toto... Pripravila, joj, to sú fajn. Nie, toto nemôžem ale robiť. Fuj, to je víc. To je všetko. Čo to tu tak smrdí? No, to budem asi ja. Aj to sú spocené pazuchy. Zdravím, že som to ja. A ty si kto? Kto? No, ty. Ty? Ale nie, ty. Oni? Ona? Nie, no, nemám na toto celú rozprávku. Červená čiapočka. Vlk! Kamže kam? Červená. No, idem k babuši zaniesť jej dobrôdky. Hej, toho sa nechytaj, na toto si zuby nebrús. A máš to ešte ďaleko? Ale nie, mám to. Lesná 41. Tam býva stará Pakitová. No, to je moja babuša, no, už iba 4 minúty pešo. A netreba ťa odprevadiť. Ale nie, to ja už zvládnem sama. No, dobre, tešilo ma a maj sa. Dovidenia, ahoj. Lesná 41. Veď tam sme si s komisárom Rexom chvosty máčali. To je tá veľká vila s bazénom. Už to mám. Ten košík bude môj. Ideme čistiť bazén. Ty si ale si so mnou, no? To je tabáko! To je tabáko! Oh yeah, už to mám. Ja som tu frajer a pomôžem si sám. Oh yeah, už to mám. Ja som tu frajer a pomôžem si sám. Trpím hladom mesiace a blúdim, len som lačný. Keby niečo pod zub nájdem, bol by som vďačný. Veď sa iba snažím prežiť jedlo základ života. Chcem sa iba flakať, smiať sa, žiadna robota. V tom som ju uvidel, červenú čiapočku. No čo mala, nebojí sa, čože to máš košičku? Za obchod sa chystá dievča na návštevu na prázdniny a ja hladím na košiček, z papule mi tečú sliny. A teraz, a ideme všetci! Som ten, koho sa máš báť. Som vlk, ja nebudem tvoj kamarát. Som drzý, sám sebe pán. Nikto mi neprekazí vymyslený plán. Som ten, koho sa máš báť. Som vlk, ja nebudem tvoj kamarát. Som drzý, sám sebe pán. Nikto mi neprekazí vymyslený plán. Seklo, no? Ja tam budem prvý, to vie predsa každý. Zjem celú babičku, aj červenú čiapočku. Tak to nevieš! To teda nevieš! Ideme čistiť bazén. No
prišlo leto! Konečne sa môžem chodiť do toho môjho bazéna. No, rovno rybičku, ale najprv rozcvička, no, lebo tie staré chleby už nie sú ako bola. Poznáme však, že... No, presne aj som si myslela. No dobre, takže najprv dáme rozcvičku, celú telovú. Babuša, tu som. Čiapka moja! No čo ty tu, kde si sa mi tárala, kde si bola? Vieš, babuša, ja som mala 24/7. Čo? No, robotu, do roboty chodím, áno. To ty už nie si na úrade práce, no dobre. Tá babička, no a čo si mi to doniesla? No, babuša, moja mamuša pre teba pripravila košík plný potrebných vecí. No hovor. Tak máme tu kapsule do myčky. Však ja nemám myčku. Dobre, nevadí, tak výberové suši. Ale veď mňa nesuší. Ginger shot. Jaký šrot? No, dobre, babuša, ale toto ťa určite dostane. Neplač, dobre to skončí. Zákaznícka kartička do novootvoreného obchodu Biedronka. No jak Poľakom nepôjdem? Ja chodím len do Kauflandu, tam majú samé dobré zľavy. Nie. V stredu tam máme zraz s dôchodcami a kade tam... To je všetko? No všetko, no. Pána veka, no dobre, predýcham to v bazéne. A ja sa k tebe pridám. No vidíš, koleso máš, iného. A ideme na... No koleso mám, ale nemám plavky, ja som si ich zabudla. Plavky? Ale čo? Nechaj tak. Choď do môjho bedroomu a tam v tretej šufládke, tam sú moje plavky z minulého roka. No, tak daj čo tam natiahneš na seba. No dobre, tak stretávka pri bazéne. Stretávka pri sa páči. Jaj. Čo ja s tým košíkom mám akože robiť? A čo to ja, kde to ja použijem? No takže by som to dala do kúpeľa, alebo do čoho? No dobre, no, kapsule do kúpeľa. Čo tam ešte? No nič nemám. Dobre. Ale veď ja mám len jedny nervy. A čo vy tu chcete? Bazény som prišiel čistiť. Ja? Ale ja som nikoho nevolala. Ale to nie vy, to tá malá, tá vaša... Čo? Tak to... Dcera. Vnúčka. To som chcel povedať. No aj dcera, aj tá sa do všetkého stará, no to sa na nich podobá. Čistiť bazén. No prišla mi vnúčka, chceme tam hodiť rovno šípku do toho bazéna. No dobre, budete... No. Ale akýho chlapa mi poslali. No dobre, tak čistite a ja idem nasúchať na seba plavky. Aspoň uvidíte tú figúru. No, a donesiem vám aj niečo na pitie. Alebo urobím nejaké chlebíčky, dobre? Urobím niečo na papanie a na pitie, ak chcete. A to čo vy robíte? Nič. Ale veď ten košík je môj. Môj. Ale ja vravím, že môj. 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 Čo vy máte za nechty? Prosím vás. Mail Nechtové štúdio Európa Banská Bystrica. Čo vy máte za uši? No, otec ma zanechal a také mi narastli. No počkajte. Kukuk. Čo vy máte za oči? No veď to je z toho chloru, z tých bazénov. No počkajte, niečo sa mi... Poďte sem. Dole, nižšie. Otvárte ústa. Dentálna hygiena by sa zišla. Čo vy máte za ostré zuby? Zožrať! A ja chudero, ja slepá, veď pojem Boh! On ma prišiel utopiť vo vlastnom bazéne. Ja to vidím, to bude čoskoro na jojke. Utopená chudera. Ale ja chápem, na koho dám do načelu na vnúčku. Pána Beka, pomoc! Ja chudera! Chytaj! Čo ja? Ty chytaj! Ja? Už si spomínam. Rok 1983. A ja si spomínam. Ticho!
Skautský úzol. Ruka. Ruka. Drž. Drž. Pritiahni k sebe. A teraz dvakrát obtočiť. Ja? No ty, Ja? poďme. Dobre. Jeden. Ja. A druhý, no šupi tom. No, a teraz pritiahnuť. A ty sa toč. Stop. A teraz spodný úzol. Spodný úzol! Spodný úzol. Cez nohy. No s Bohom. Prepáč. Jaj, no veru, liga, čo sa ty mladosti naučíš, to na starobu ako by si našiel, no. Ale by si častejšie chodiť ku mne na prázdniny. Tak vieš čo, babuša? No. Odteraz k tebe budem chodiť každý víkend. Jaj, no. A ty tam čo robíš? Čo s ním? Poďme do bazéna. Do bazéna, šupi to, poďme. Poďte, Vlčík, Nebudeme Poďme do bazéna. Nie, ale to sa ešte dá. Pomoc! Ja, no, že zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec.